Ďakujem veľmi pekne za uvedenie. Ďakujem. Ja ďakujem za také uvedenie do témy, pretože o Hroboniovi sa veľmi často hovorí, že žil ako mník, že vlastne mal taký pustovnícky spôsob života. A ten môj príspevok čiastočne sa bude snažiť vyberať sa to, že to bolo tak úplne dobrovoľné a že to bola skôr taká znúdzecnosť, ako sa k tomu celému dopracoval. A asi neprejdem za tých 15 minút úplne všetko, čo som slúbila v tej anotácii, ale budem sa zameriavať skôr na ten pôdorys, ktorý nachádzame v tej korešpondencii a potom to ukážem na jednej básničke, ako vlastne tie motívy, až také veľmi ustálené slovné spojenia z tých listov, z tej korešpondencie s Amerlingom sa potom dostávajú do jednej konkrétnej básne. Čiže o momente telesnosti v diele sama Bohdana Hroboňa sa nedá uvažovať bez romantickej, respektíve Čepanovej romantickej predstavy o objatí ducha a hmoty, kde matéria a telesnosť v rámci Hroboňovského panduchovna vždy hrá sekundárnu vedľajšiu úlohu a podieľa a ohýba sa vplyvom ducha. Na druhej strane to oddelenie tela a ducha je samozrejme vnímané ako zásah do prirodzenosti, do chodu vecí. U Hroboňa sa motív zakliatej krajiny napríklad interpretuje ako moment takejto oddelenosti, keď život prebieha ako si mátožne a národ potrebuje oduševniť, navrátiť k pôvodnej celistvosti, k jednote ducha a tela. Hroboň v jednom zo svojich listov naznačuje ten holistický prístup, prepojnosť ducha a tela, keď sa vyjadruje, že muky duše a tela sú vždy tie samé. To je z roku 1860. Skoro všetky listy, ktoré budem citovať, sú vlastne listy Amerlingovi. Už na dve výnimky. Telo u Hroboňa avšak určite nezostáva zanedbávané, nevšímané. Naopak venuje mu ohromnú pozornosť a starostlivosť, o ktorej budem detálne hovoriť v prvej časti príspevku venovanom tomu fyzickému telu. Čiže pri mapovaní premien a problémov Hroboňovho tela budem vychádzať z jeho korešpondencie s českým lekárom, vlastencom, autorom filozofického konceptu diazofie Karlom Slavom Amerlingom, z ktorého si Hroboň na diaľku vytvoril akéhosi osobného lekára a terapeuta. Preberá s ním rozmanité otázky života a reflektujúceho prístupu k nemu z hľadiska vytýčenej témy sa zameriam predovšetkým na jeho konzultácie ohľadne zdravotného stavu, ale obracia sa na neho aj s otázkami filozofickými, básnickými či až lingvistickými. Forma tejto komunikácie má pomerne ustálenú štruktúru. Hroboň posiela Amerlingovi niekoľko postupne sa rozvíjajúcich otázok na niekoľko vzájomne prepojených alebo aj nesúvisiacich tém a Amerling mu na ne s terapeutickou trpezlivosťou odpovedá. Tu som uviedla jeden taký väčší citát z listu, na ktorom by som ukázala, ako tá komunikácia prebieha a zdalo sa mi, že je to dobrý list aj kvôli tomu, že sa tu objavujú všetky tie motívy, tie leitmotívy tej korešpondencie, ktoré sa neustále opakujú, vracajú a stále ten Hroboň je akoby nespokojný s tým riešením, nespokojný s tou odpoveďou toho Amerlinga. Čiže ako prvé tam máme nejaký náznak zdravého životného štýlu. V mojich asketických bojoch nenaučil som sa posielať zdravo jesť a piť od postu k hostu, nie k výstupkom síce, ale predsa k úchylkom od pravej miery. Takto u mňa ide. A keď zase po srdci i prsiach poznávam, že som preložil, zase k postu. Rovnomerné životosprávy, Zoren und Diet, ako mi doktor Šimon radil, vždy ešte súd zmýlený ľuďmi i sebou, vždy ešte sa stále nedržím. A možno sa preto, krem trapov duše, z nemoci nevychodím. To Zoren und Diet to je taká veľmi populárna dobová dieta, kde sa riešia zásadité a kyselotvorné potraviny, ktorá vlastne pretrvala z tohto obdobia až do dnes. Vysvetlite mi slovo spasiteľa. Toto pokolenie nevychodí jedine skrze modlitbu a pôst. A dajte mi do ruku meridlo, čiže opäť tá miera. Prirodzené znaky pravej sítosti, jedenia a pitia pre nemocných a zdravých, pre mňa i pre náš ľud obžerný. Myslite o tom a zvestujte. Na jar a v lete mienim na viacej grúňach
nakoľko mne samému možno život balašský viesť, čiže nejaký životný štýl konkrétny, ale pridať k nemu trochu náuky a čistoty, najmä kúpania v skalných bystrinách. Opíšte mi, či sa môžem osmeliť celé telo i v týchto väčšine mrazivých prúdoch kúpať a pomaly ho v pľušťach a búrkach horných i v dyme kolíb a tak ďalej otužovať a prírodu, keď nie z kníh a experimentov, aspoň tak vídať a zažívať. Jedno ešte. Túžba mojej duše ma nesie poznať pravé panenstvo, pravý celibát. Povedzte mi, čo je pannou a panna, pannou staroslovensky, český panec, prade bytnosti v troječnom rozradení tej pravej Božej prírody a Boží ľudeny. Povedzte, aká je pannovi a panne príhodná životospráva, čiže nejaký špeciálny životný štýl pre panecov. A to je iba jeho poznámka, jeho doplnenie. Keby som zabudol všetko, čo kalí dušu a telo, potom by som sa pýtal, kde sú prsia prírody, z ktorých by mohol sať onen siel, éter, telo duše živný, obnovivný, v ňom, že by zdužel a vzletel a vospejal. Postupne vlastne v priebehu 50. rokov, po tom milostnom neúspechu s Bohuslavou Rajskou, ktorá sa vydáva za toho obdobeného Čelakovského, sa ten Hroboňov zdravotný stav komplikuje a symbolicky vlastne všetky tie jeho problémy, choroby, nepríjemnosti, najskôr asi skôr subjektívneho charakteru, potom neskôr už sa to skôr somatizuje, vychádzajú a pramenia veľmi symbolicky z trasenia srdca. Čiže trasenia srdca, aspoň trochu sa už utíšilo v horách, takedy i v tichopiení pod lipou domácov, ale nemoc bez pochyby sa obnovuje. A to v samom srdci a v prsiach, to i v ľadvách, krížach a v nohách ju cítim. Organickej chyby nenašiel ani doktor Mihálik, ani náš mladý krajan Šefránka. Takže vlastne organickej chyby zatiaľ v Hroboňovi nebolo v tejto fáze. Hroboňové konzultácie sú vlastne formou hľadania tej vhodnej životosprávy, vhodného spôsobu starostlivosti o telo a dušu. A s Amerlingom postupne prechádza rôzne opatrenia, postupy, metódy, ktoré v priebehu niekoľkých desaťročí postupne skúša. Na jednej strane ide naozaj o dobové návody na starostlivosť o telo. Na strane druhej preberá Amerlingovo presvedčenie, že jediným skutočným liekom pre Hroboňa by bolo manželstvo, čo má na jeho ďalšie zmýšľanie ďalekosiahle dôsledky. Ďalekosiahly vplyv. Poučte ma nakrátce, citujem, poučte ma nakrátce, čo je rečená veľká kúra, ktoré vaj pôstom a teplom človek celkom inšie telo dostáva. To sa pýta Amerlinga v roku 1856. A Amerling mu odpovedá, že pozná takéto kúry a je to prirodzené manželstvo schválené cirkvou a druhú zaobaľovanie involúciu s vodnou kúrou. Myslí vlastne potiacu a pôstovaciu alebo kúru pôstom Johana Šrota, to vidíte na tom obrázku, a tam vidno to potenie sa, ale potom už úplne nevidno, vlastne sú to akoby tri princípy, dieta tam dolu, potom to potenie sa a pitný režim, čo bola tiež taká dobová, módna kúra. Avšak to potenie sa, toto nie je vhodná kúra pre Hroboňa, pretože ho trápi to bušenie srdca. Odporúčam mu, že tá najlepšia kúra by pre neho bolo šťastné manželstvo a odkazuje ho na latinské príslovie v českom preklade žij sa neotec, umřeš nečloviek. Zdôrazňuje, že manželstvom by sa mu zmiernil tlkot srdca, lebo by sa rozdelil medzi ženu a deti a múdra žena by ho aj vpravila do patričných koľají. Ako napríklad príklad tohoto uvádza Staňka, ktorý hoci je lekárom, iba až manželka ho naučila, ako má pri svojom chatrnom zdraví a plúcach žiť. Pripomína, že to je však všetko málo platné, tieto rady, ak je Hroboň idealista a naveky zostáva oddaný Bohuslave Rajskej. No a na tú poslednú otázku, ktorú som tam čítala v tom liste, odpovedá, či v prírode nie je hmoty, ktorá by pomáhala ten telopôvodný živel premieňať na živel duševný. Amerling odpovedá, že takou nadhmotou je duch. Ak duch chce, oživuje hmotu alebo umrtvuje. Prirovnáva ho ďalej k ľuďom, ktorí keď chcú, žijú, keď nechcú, umrú. Čo vlastne tiež tá Hagia Sophia samozrejme mala potom vplyv na rôzne tie ezoterické súčasné teórie. Čiže postupne diskutujú o prechádzkach, kúpeloch, studených i teplých, o telocviku, ale aj o vyváženom jedle. A koncom 60.
rokov sa Hroboň dokonca dostala k ďalšiemu dobovému spôsobu liečenia a lieči sa homeopatične. Dokonca je tam odkaz na doktora Artura Luceho, teraz koloval taký letáčik o homeopatikách Artura Luceho, jedného z iniciátorov homeopatie. Po celé dlhé roky zároveň Hroboň toho Amerlinga informuje veľmi dôkladne o všetkom, čo sa mu prihodilo a čo má na jeho zdravotný stav akýkoľvek vplyv. Takže za rok 1857 je to slabé nohy, reuma, trasenie rúk, slabé srdce, spadol z voza a natiahol si žily. A takto to vlastne postupuje. Každý ten rok iba pribúdajú tie choroby, ale píše, že moje 4 nemoci, potom už mojich 5 nemoci a tak postupne sa to nabaluje. Po celé dlhé roky Hroboň Amerlinga vlastne používa ako toho konzultanta až do neskorých 70. rokov, keď podľa neho tá životospráva má byť organizovaná podľa tých princípov Amerlingovej diazofie a Hroboň požaduje odporúčaný jedálniček. Aký návod dá diazofia? Usporiadať si kuchyňu krajovú a národnú. A tam teda Amerlingovi posiela celý taký rozpis toho, aký je poriadok týždňový v Sielnici a aké teda zdravé potraviny prospešné sa v Sielnici v priebehu týždňa jedia. To si iba pozrite, to už nebudem. Čiže nastoliť tie zásady životosprávy tak, aby si udržal zdravie, sa však Hroboňovi nedarí. A jeho stav sa výrazne zhoršuje a ovplyvňuje celú jeho životnú dráhu, respektíve nenaplnenie tej potenciálnej, latentnej životnej dráhy, ktorú si vysníval. Chorlavosť vníma ako hlavnú prekážku svojej existencie v litovskej izolácii. Niekoľkokrát naznačuje, že mu znemožnila realizovať rozsiahle štúdium, ktoré plánoval. V roku 1878 už má takéto bilancujúce. Od 33 rokov som prísne nič neštudoval, odkladajúc to na čas uzdravenia a to neprišlo. On vlastne dôkladne plánuje niekoľkokrát návštevu Prahy, dohovára sa s tým Amerlingom, ako vlastne bude u študovať, ale k tomuto nikdy nedôjde. Už v roku 58 veľmi podrobne si návštevu Prahy a štúdium v Prahe plánuje. Pri tom všetkom by som už nerád odkladať s mojou púťou k vám jediný Báťa a preto vás srdečne prosím, aby ste sa po otcovsky zaujali a za mňa a odpísali mi čím najskorej, či sa mám odvážiť prísť k vám už tejto jeseni. A čo by moja hospoda a všetky skromné potreby za 7 mesiacov asi nákladku potrebovali. Píšte mi, Báčik môj drahý, priam, že by som sa zavčasu rozhodnúť a prípravy urobiť mohol. Že nosím dlhé vlasy, len krúgom ostrihané a bradu i odev z čiastky Slovensku, to mi hádam nebude prekážkou v Prahe obcovať. Opäť sa vlastne sústredí predovšetkým na to, čo sa mu prihodilo, čo sa mu deje, ale postupne v začiatkom 70. rokov začína tematizovať aj ľudí okolo seba, ktorí postupne, samozrejme ich zdravie začína byť krehké, tematizuje svoju chorú sestru, opakovane zdravotný stav svojho brata farára a čím ďalej častejšie vlastne tie zdravotné neduhy dáva do súvislosti so starnutím. Ako by som si mohol poľahčiť jarmu nemocí svojich blížiacej sa starobe? Treba z mladienecký prúd života v sebe cítim i v prostred krčov a bolestí. V 70. rokoch sa začína intenzívne sťažovať na oči, dostane od Amerlinga zväčšovacie sklo, ale jemu sa to zdá nejaké málo vznešené a píše mu, najlepšie by bolo rosou Tatry oči si liečiť, keby to tak chcelo ožiť, ako jedna povesť slovenská rozpráva, že i v prázdnych jamkách oči vyrástli od rosy. A teraz by som prešla k tej symbolickej rovine, čiže to sú akoby také veľmi detailné popisy tých problémov, zároveň tých opatrení, ktoré on sa snaží nastoliť. A v tej symbolickej rovine vlastne to má dva také základné línie. A to je ten motív panenstva, ktorý teda on zvýznamňuje veľmi intenzívne a ten motív zakliatia, ktorý už som naznačila. Čiže zakliatá krajina Hroboňa symbolizuje zásvetie, to prechodné územie medzi životom a smrťou. A pre všetkým v tej básni Svatopom Stopej poukazuje na podstatu zakliatia, ktorou je absencia, respektíve dočasná skrytosť duše, oddelenej od tela, čiže akási mystická smrť. A Hroboň podobne sám seba vníma ako zakliatého, uviaznúšieho v prechodnom štádiu života a smrti, respektíve zaživa pochovaného
ktorému nebolo dopriaté naplniť svoj potenciál intelektuálny, ale aj ľudský. Svoje panenstvo totiž vníma ako neúplnosť, absenciu celku pôvodnej jednoty toho mužského a ženského elementu. A ten neustále sa opakujúci motív panenskosti predstavuje síce na jednej strane hodnotu, čistoty, nevinnosti, ktorá má ako Slovanovi pomôcť s naplnením jeho výnimočného poslania. Na druhej strane však Hroboj intenzívne tematizuje pocit neúplnosti, romantického deficitu, ktorý jeho panenstvo so sebou nesie. Tu sa vlastne akoby rozchádzal s tými Štúrovými predstavami o potrebe národoveckého celibátu a zbožťuje priam inštitút manželstva. Ženu ako Bohom stanovenú spoločníčku a pomocníčku muža vníma ako spoločníčku muža. Je vlastne potrebná na to, aby ten mužský element sa docelil, a to docelenie interpretuje ako to zjednotenie v kresťanskom manželstve, ako nevyhnutné zázemie pre pôsobenie toho národne činného diateľa. Čiže to spolunažívanie ženy a muža chápe ako duševné splynutie, prekonanie osobných telesných hraníc a spojenie muža a ženy má vzniknúť to jedno mystické telo. Tu je takou celkom zaujímavou báseň Kvitne jabloň, kvitne, veď aj moja bude. Keď tam vlastne predtým hovoril, že má stále ten mladícky zápal, tak on vlastne sa cítil byť veľmi mladým až do veľmi pozdného, neskorého veku. A obzvlášť ho iritovali staré ženy, ktoré teda úplne neznášal, snažil sa vyhýbať ich spoločnosti. Ale ako starý mladík sa ešte uchádzal o priazeň mladej dievčiny a ten subjekt tej básne si vlastne všíma nielen tie dievčine ideálne vlastnosti, ale dokonca aj telo. Pričom Hrobon je presvedčený, že o tom naplnení alebo nenaplnení vzťahu predsa nemôže rozhodovať iba nejaké dedinské dievča, ale že je to samozrejme už vopred rozhodnuté v Božích plánoch. V rukopisnej korešpondencii Hrobonia sa dokonca nachádzajú aj listy Márii Števlíkovej a tej dedinskej dievčine Zuzke, ktorej priezvisko nevieme, a dokladajú u neho takú tú pretrvávajúcu snahu o manželstvo, o založenie slovanského domu v Sielnici. A v jednom z listov dokonca sa obrátil na priateľov, aby mu pomohli nájsť ženu, hoci aj nevzdelanú pastierku, len aby bola slovenského pôvodu. Hrobon vlastne verí, že pri dievčine telesne omladne, vyzdravie. Čiže je to taký ten neromantický prístup k žene, keď ona nie je nejak stavaná na piedestál ako múza, ktorá je nedostupná, nie je predmetom adorácie, ale akýmsi doplnkom, polovičkou, spôsobom, ako sa má zaceliť ten občan a romantický národný diateľ. A celou tou korešpondenciou sa tiahne konflikt toho žiadostivého tela a transcendentných ašpirácií, mystických zážitkov, ktoré teda dosahuje predovšetkým pomocou pôstu, alebo teda normálne. S veľkými nádejami očakáva andropauzu, keď sa opakovane pýta, v akom veku nastane pokoj od tela, kedy sa zbaví neustálej potreby kontroly a sublimácie tej biologickej potreby do kultúrne priateľnej a produktívnej formy. Citujem: ozdraviem-li koľko-toľko, prídem k vám a budete ma učiť. Teraz aspoň pre zábavu a potešenie duše, mimo žiadanej lekárskej rady o nohách a pôste, poučte ma v krátkosti o tom, či po 40. roku snadnejšie je žiť bez manželstva ako v mladšom veku a či ženskému pohľaviu, či mužskému snadnejšie padne zachovávať panenstvo. Ako by sa naozaj mali vychovávať nové vestálky, čiže také tie rímske panenské kňažky. Potom na inom mieste, v ktorom asi roku bude mať pokoj od tela v čírom panovstve. Potom ja som tu ešte mala Javor Pando, je to vlastne báseň, ktorú píše úplne súbežne s tou korešpondenciou. A vlastne k tomu prvému dvojveršiu, to dvojveršie komentuje v korešpondencii, čo ma ešte v Bratislave a v Prahe prešívilo, to báčik môj drahý, trebárs ako bolo horúce a žiaduce, priam na skutku som pochoval na večnosť a nevstane iba ak v piesni života môjho, ku nej, že mám mnoho staviva v denníku hotového. Teraz trošku preskočím. Tej imaginárnej rovine, teda tej tretej úrovni toho tela, to je vlastne to básnické stvárnenie chátrajúcej telesnosti a to predvediem asi teda až v štúdii na básni Prosbúpej slovenského chorlavca Žobráka, kde sa vlastne ten Hroboniov chorobopis prepisuje do situácie národa. Môžeme presne sledovať paralelné motívy z korešpondencie s Amernikom o 70. rokov, motív toho chorého, chudobného Slováka a v závere sa dokonca objavuje prometeusský motív
toho na Tatru prikovaného. Na Tatru je prikovaný, čo vlastne korešponduje s tým citátom, ktorý som mal hneď na začiatku a ktorý vlastne je taký ten stredný motív, že nemoc prikovala ma v Tatre. Že to nebol nejaký cieľavedomý plán, ako zostať navždy v Sialnici, ale nemoc prikovala ho k Tatre a on to potom básnicky využíva, básnicky vlastne spracúva a stáva sa z toho taká tá imaginárna rovina jeho tela, symbolicky akoby stelesňujúceho celý ten osud slovenského národa. A tam sú ešte také tie mnohé motívy, ako napríklad to prosenie o nejaké príspevky a tak ďalej. Tak on mal veľké plány nie len s tou Prahou, ale mal plány aj, že sa dostane do kúpeľov a veľmi čakal na to, keď už konečne on, ale predovšetkým jeho brat našetrí toho leta, budem sa len liečiť, nakoľko mi bratia potrebný nákladov budú môcť poskytnúť na kúpele. Čiže aj tie kúpele bolo pre neho taká tá vysnená destinácia, kam sa má dostať, aby tomu telu nejak poľavil. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť.